Dobre, takže čaute všetci. Vítajte od takého môjho videa alebo tutoriálu, ako si tvoriť taký Minecraft server cez hamači. Takže základom toho je mať vlastne hamači a funkčné hamači. Ja ho tu ako vidíte mám. Hamači, kde si stiahnete a tak budete mať pod videom link a tak. No, takže zrobte si na pracovnej ploche takýto priečinok. Nazvite si ho ako chcete, ja si ho nazvem Minecraft server, čiže MC server. Dám si ho tuto, hore. Otvorím si ho a utvorím si tam nový priečinok. Spravím si tam vlastne nový priečinok, textový dokument a nazvem si ho run. Potom si otvoríte svoj prehliadač, aký máte Google, to máte jedno. A napíšete tu bucket. V tom dáte napríklad forums. A keď vám to načíta, tak tu hore máte, ako vidíte, takúto lištu, kde to je vlastne menu. A dáte si tu, že get craft bucket. No. A sem máte taký text dole. Pod Windows 1, 2, 3 a tu máte taký text Java, pomočka X, MX a tak ďalej. Skopírujete si to. A to je pause. A dáte si to do toho runu vlastne. A tuto, kde je to o true, si dáte o false, pretože je to vlastne, že či tam môžu hrať tí varzáci, keď je tam false, tak môžu, a keď je tam true, tak nemôžu. No, dáme si to potom uložiť ako, a vlastne si to prepíšete na run.bat. On vám to uloží ako keby druhý priečinok, vám to urobí, tuto, ako vidíte, vám to spravilo. Toto si vymažete. No a toto si môžete potom vypnúť. No a teraz potrebujeme takú vec, že craft bucket. Otvorite si zase znovu svoj prehľadač a do Google si napíšete vlastne, alebo ja neviem, že to máte, aký prehľadač, napíšete si tam, že craft bucket. No a tu si nájdete niekde, že craft bucket, build number, to si otvoríte a tu máte vlastne všetky verzie Minecraftov, tu máte ešte 1.6.2, tu máte ešte aj 1.5 jednotky a tak až po 1.2.1. Dobre, no, takže dáme, my si stiahneme túto 1.6.2 1.6.2 R1 R1.1 developed build. My si to stiahneme. No. Dobre, takže mne sa to už stiahlo. Ja to už som mám sem. A tu mám takýto názov. Ja si to tu premiestním. No a pozor. Keď chcete, aby vám to fungovalo, teraz si to otvoríte a nepôjde vám to. Pretože tuto, kde máte craft bucket, musíte si to takto vlastne odstrániť všetko, okrem toho craft bucketu. Necháte si tam iba, že craft bucket. Takto. No a teraz už si len otvoríte to run a už sa vám tu vlastne bude načítavať ten world. No. Kým sa nám bude načítavať ten world, tuto ako vidíte, môžete vidieť, sa nám tu utvárajú také, že plugins, world, nether, world, end, vlastne ender. A tu sa nám robí takéto zložka, že napríklad server. Vlastne by tu mal byť server properties, ale niekomu to dá server. My si to prepíšeme. Ja si to chcem prepísať, ja neviem ako vy. Môžete si to kľudne nechať server, ale radím vám to prepísať, ono sa vám to potom lepšie ako keby s tým pracuje. No. Už by sme to mohli aj mať. Dobre no. A potom tu máte takú zložku, že plugins vlastne. Keby ste nám náhodou, že chceli vlastne, počkajte. Keby ste nám náhodou, že chceli nejaké pluginy dať, môžete to mať úplne klasický server, alebo tam dávať aj pluginy. A to vlastne, keď chcete tie pluginy, tak musíte vlastne si otvoriť tú zložku plugins. A tu si budete kopírovať vlastne pluginy a potom v konzoli napíšete jeden reload. Ja vám to potom ukážem. Takže ako vidíte, už sa nám server spravil, je tu down. Minimalizujeme, zapnite si váš Minecraft podľa toho, aký si tam dali craft bucket. Ja som si tam dal craft bucket 1.6.2. Takže ja si zapnem túto. No a ešte počkajte, dôležitá vec. Ako máte túto server properties alebo server vám tam niekomu nájde, tak musíte vlastne si skopírovať vlastne IPčku z hamači.
dáš si copy IPv4 adres a túto mod, toto je vlastne názov servera, asi tam dáš, že YouTube Goodcraft a vlastne tu máte najvyššie stávanie blokov, ja si dám 1000. Tu tady máte vlastne spawnovanie monstier, PvPčko, tam chcete, aby sa tam mohli zabíjať, texture pack, to už si potom nastavíte vy. Vítali samozrejme false, ak tam chcete hrať, aby hrali hráči, ale musí byť pripojený na vaši hamači sieť. A tu kde máte server IP, tam si dáte tú IP z toho hamači. Dobre. Takže minimalizujte si to, zapnite si ten Minecraft a pridáte si normálne tú IP, čo ste si tam dali do toho server properties a vlastne ja som si tu nastavil 20 slotov a otvoríte si to, normálne si to spustíte. No. Načíta sa to, lebo ten svet je vlastne ešte nový, ono sa vám to musí načítať. A my si zatiaľ tam dáme nejaké tie pluginy. Takže ja tu už mám pluginy, keby ste nevedeli, kde si to stiahnuť vlastne, tak otvorte si prehľadač, dajte sem bucket a tu máte bucket plugins server a tu si no už sa to zaplo a dávam ma to do vody na miesto, no. Dobre, tak už vidíte, máte tu super world vytvorený vlastný, no a tu môžete robiť proste čo chcete, je to ako normálny server. No a teraz tie pluginy. Vlastne napíšete si tu názov pluginu, napríklad Essentials a vy si stiahnete Essentials. Tuto máte Essentials, vidíte? Essentials offer stock command. Toto si vlastne musíte stiahnuť, toto je najlepší Essentials. Ja si to stiahnem. No toto je také dobré Essentials. Dobre. No, takže keď sa vám to stiahne, vlastne dáte si to Essentials ako keby na plochu. Takto. A potom si to presuniete, no, tuto máte toto vlastne, toto si vymažte. Tak. A keď si otvoríte ten príčinok, čo sa vám stiahne to Essentials, tak sa Essentials Anti-Build Chat Protect Spawn. Protect vám neodporúčam dávať. Takže ja si tam presuniem iba Essentials Spawn, Essentials Jar, Essentials Anti-Build a Essentials Chat. To by bolo všetko. A ešte si tam dám pluginy, ktoré som si už stiahol, čo sú Word Edit, počkajte. Ja to tu teraz nemám, to nič, ale dáme si tu, že to je jedno, potom ako ste si tam dali už pluginy, je to na vás. Ja si dám ešte Players Head. Tak, a dám si v konzoli vlastne Reload. No. A ako vidíte, teraz tu napíše niekde Reload Complete o chvíľku. No počkajte. Ja by som si dal ešte OPčko. OP. Tak. Dal som si OPčko, ako vidíte. Malo by ísť teraz vlastne Game 1. Tak, nejde. To znamená, že to troška, dobre. Game Mode 1. A nejako to lagovalo, lebo ešte je tam nahodený ten, vlastne ten reload. No, takže on vám to tam pôjde. A keby vám to náhodou nešlo, vidíte, tu sa vám zrobili takéto zložky. A vlastne to si budete tam otvárať. A tam si to budete nastavovať. Keby vám náhodou niečo nešlo, tak mi píšte do komentárov. A vlastne ak by ste niečo potrebovali ešte vysvetliť, tak ja vám to kľudne natočím. A tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak nie, tak dislike. No a samozrejme, ak máte, tak radšej si spravte server cez hosting, ale samozrejme toto je tiež dobre, len musíte proste mať hamači stiahnuté a musíte sa pripojiť na vašu vlastne hamači sieť, ten kamarát, s kým chcete hrať. Dobre, takže to by bolo asi všetko. Čaute, dúfam, že vám to pôjde. Držím vám palce.